Priatelia, týždeň je za nami a som tu s ďalším vydaním relácie Veci verejné. Dneska sa budem venovať predovšetkým neskutočnej falošnosti a pokrytectvu médií a časti politickej reprezentácie, ktorá neskutočným spôsobom manipuluje a používa absolútne unfair kroky. Ten zásadný problém je asi v prejave, ktorý mala prezidentka Čaputová a ktorý mnohé veci ignoroval, respektíve bol ťažko cez čiaru. Najťažšie cez čiaru bolo, že alebo v dvoch rovinách to bolo cez čiaru. Prvá vec, že neakceptovala prezumpciu neviny a druhá vec, že ani len slovkom sa nevyhranila voči úniku informácií zo spisu, čo je ťažký trestný čin. Jednoducho, to, čo je všeobecne známe, je tu nejakých 600 strán Kočnerových SMS-iek, ale denní gen veľmi účelovo, veľmi podlo a veľmi jednostranne púšťa nejaké veci a vytvára okolo nich obrovskú bublinu. O charaktere trémy, o charaktere tých SMS-iek som už hovoril, ukazuje sa extrémne hypertrofované ego Mariana Kočnera a ukazuje sa, že vydával sa pred Ajuškou za majstra sveta, ale v realite ani zďaleka všetko, čo hovoril, že vyrieši, nevyriešil. A samozrejme najhoršie, ale niečo iné. Poviem, čo ma najviac vytočilo a potom poviem, čo ma prekvapilo. Takže čo ma vytočilo? Tento týždeň bol v znamení výzvy na abdikáciu Moniky Jankovskej, štátnej tajomničky na spravodlivosti. Čo vieme o tom? Vieme o tom, že v jednej SMS-ke niečo hovoril, akože ona je nejaká jeho opička, dobre, teda Kočnerová opička. A že vlastne ona má byť ako keby, že šéfka spravodlivosti a že teda Žitňanská je ministerka je nič, čo je absolútna hlúposť. Je to absolútna neznalosť, ako fungujú vôbec ministerstva, takže povedzme si najprv niečo o tom, že čo je to ministerstvo. Ministerstvo je monokratický orgán, to znamená na jeho čele je minister a štátny tajomník má taký vplyv, aký mu umožní minister. Hej. Niekde, čo na školstve možno ste si zaregistrovali, boli také prekáračky, že ministerka nejakým spôsobom delegovala niektoré kompetencie na jedného a druhého štátneho tajomníka, ale keď sa dostane štátny tajomník do konfliktu s ministrom, tak môže tak rozkazovať svoje sekretárke. Vieme, že medzi Jankovskou a Žitňanskou nikdy nejaké skvelé vzťahy neboli. Dokonca ju stopla do súdnej rady. To bol taký možno trojmesačný konflikt. Ale dobre, to znamená, predstava, že Monika Jankovská riadi ministerstvo, ako hovoril Kočner v tej SMS-ke, je absolútne mimo. Čo ona komunikovala, aký je obsah komunikácie, to vôbec nevieme. Ak to vie Čaputová, tak samozrejme len vďaka hrubému porušeniu zákona, čo ako právničky nechápem celkom. Ale poďme k niečomu, čo ma ešte oveľa, oveľa viacej vytáča. Oveľa viacej ma vytáča, že akýsi Igor Matovič vyvreskuje a robí demonstrácie pred ministerstvom spravodlivosti, pretože okamžite má teda, alebo s cieľom, že okamžite má Jankovská odísť. Tak troška zalovme pamäti. Pamätáte si, že asi pred pol rokom, tri štvrte rokom, mal skormútený Matovič takú jednu tlačovku, alebo takú jednu tlačovú správu a potom nejakú tlačovku, že odchádza z politiky, že jednoducho najprv to nekomentoval, nevysvetoval, potom to ako keby vysvetlil. A tým dôvodom bolo to, že pred nejakými XX rokmi, 2011 alebo tak, mal dlhý 6-hodinový rozhovor s Kočnerom priamo u ňoho vedľa rozhlasu v komplexe Five Star Residence a povedal, no možno som tam aj si niečo také povedal, že teda keď to pustí sa vonku,
tak ma to úplne zotne, totálne ma to diskvalifikuje z možnosti byť v politike. Takže potom Daňo hovoril, že bude žiadať Kočnera, aby umožnil alebo dovolil zverejniť celý ten záznam. Neviem, či Daňo to má, neviem, či to počul. Neviem, či sa čaká na povolenie Kočnera, alebo Kočner to možno pustí, ale nie teraz cez prázdniny, ale niekedy v horúcej fázi kampane. A pravdepodobne to, čo tam potliachal Matovič, je tak výbušné, pravdepodobne také šialené veci tam povedal, možno aj zo svojej osobnej podnikateľskej minulosti, ktorá ho doživotne a absolútne neskutočne diskvalifikuje z čohokoľvek. Takže pre mňa je ale iná vec ešte dôležitá. Matovič žiada o odstúpenie Jankovskej za to, že si písala SMS-ky v raj, o ktorých obsahu zatiaľ veľa nevieme. Pravdepodobne to bolo totálne fanfaronstvo a neviem čo a úplne hlúposť, ale dobré. A práve on, práve Matovič, pokecal u Kočnera, on nie že si s ním písal, on s ním bol, on s ním komunikoval, on sa s ním Boh vie o čom dohadoval. Tento človek, ja toto už fakt nechápem. Akože niekto má takú, a nie že teflonový ksicht, takú, akože keď ja urobím nejaký prúser, viem, že ten prúser je, viem, že asi niekde je možno nahrávka. A ja sa kasám do pozície najsvetejšieho zo svetých, no neskutočné. Absolútne neskutočné, že práve Matovič toto robí. Samozrejme, médiá k tomu akože selektívne púšťajú a robia rôzne inotaje. Povedzme si ale inú ešte jednu vec. Prečo vlastne tí ľudia komunikovali s Kočnerom? Kočner samozrejme prežíval za všetkých garnitúr celých 30 rokov. Vždycky v každej garnitúre, aj Dzurindovskej, aj neviem akej, mal svojich ľudí. Vždycky sa mu darilo. A on mal jednu zásadnú vec, aj preto bol som tak, že o všetkom vedel. Vedel o každom kdečo. A samozrejme ľudia v verejnom priestore radi poklebetia a hlavne vedia, radi sa dozvedia kompro na svojich oponentov a preto s ním komunikovali, lebo vedeli, že na každého niečo vie. A preto vlastne, aj keď teda robil všelijaké pochybné veci, tak s nimi komunikovali. Tá komunikácia pravdepodobne má charakter ohovárania, vyťahovania všelijakých vecí, ten toto mal. Tak to preto asi je veľmi, veľmi akože opatrný denník N, lebo keby pustil všetky veci, napríklad o čom sa tak rozprával s takou Nicholsonovou, to by možno bolo veľmi zaujímavé tiež si prečítať. Ale to nikto nepustí. Vieme, že komunikoval aj s ňou. V poriadku. Nejaké krátke úniky boli aj z toho o súkromia zákulisí novinárov, o Toldovej, o neviem čo, áno, bolo tam, že možno spadne zo schodov, čo teda je zase také chválenkárstvo. Isté, tie veci okolo Žilinku a podobné sú nechutné, jednoducho Kočner je negatívna postava, ale to, aká je negatívna, sa ľudia dozvedeli až teda potom, ako sa stal dôvodne podozrivý z objednávky vraždy. Predtým ho mali za človeka, ktorý všetko vie zo zákulisia, ktorý pozná podlosti a neviem čo všetko. Ešte jedna vec ma strašne, ale strašne vyrušila. Borisko Kolár začal sa totálne kasať a vykrikovať a neviem čo, že s Kočnerom a že mafia a neviem a podobné záležitosti. Kto pre Boha? Boris Kolár. Boris Kolár má elementárnu súdnosť. Ak ma niečo neskutočne vytáča, je príšerné pokrytectvo. Ja znesiem v politike všeli, čo som zvyknutý, ako nemám žiadne ilúzie o politikoch, ale neskutočne ma vytáča. Ak Boris Kolár sa naváža do niekoho, že nejaký sex na rozlúčku 19-ročná s 21-ročným, práve Boris Kolár, najcudnejší z cudných, keď nedávno v parlamente vykrikoval Fico na ňom, že je pedofil, tak viete, aká bola reakcia niektorých jeho poslancov? No, Fico hovoril, že je pedofil a nakoniec sa ukázalo, že tá ženská, na ktorú myslel, už mala tesne 15 rokov. No to už je len totálny argument, fakt. Akože Kolár je ten prvý a ten posledný v úvodzovkách, čo môže niekomu sa navážať, aký je ako slušák a neviem čo všetko. A poďme ešte k ďalšej Kolár. Pamätáte si na jednu takú tlačovku, ktorá bola tiež pred pol, tri štvrte rokom, alebo teda možno pred rokom aj niečo,
A tam Kočner, nie, to bola hneď na začiatku volebného obdobia, kedy sa rozmýšľalo, že či Kolára zoberú do koalície, keď ešte sa vyzeralo, že neviem, keby sa Most a Sieť spojili s SNS-kou, takže by dali väčšinu. A vtedy sa vytiahla tá mafiánska minulosť Borisa Kolára. Čo vtedy Boris Kolár, čo sa vytiahlo z Kočnera? Kočner dal tlačovku a teraz začal tie také trapné legendy. Hej, je všeobecne známe, že Federálna bezpečnostná informačná služba má záznam o kriminálnej minulosti Borisa Kolára. To sú veci, ktoré sú jasné. Nie je komunistická, akože federálna pokomunistická tajná polícia, alebo teda spravodajské služby. Vydával nejakú legendu, že sú vlastne kamaráti z Mokrej štvrte z Steinhybelom. No neboli, oni boli na opačných častiach Bratislavy, takže žiadni kamaráti z Mokrej štvrte. A čo je najpodstatnejšie, Kočner vtedy, respektíve Kolár bol nahuckaný Lipšicom, aby zautočil na Kočnera. A Kočner mu to ale 10-násobne vrátil. Povedal neskutočné veci, veci, ktoré by normálne človeka v politike absolútne odrovnali, diskvalifikovali, zdiskreditovali, totálne odpalili. Povedal, že skopal tehotnú Milenku, že vlastne ju museli oni chrániť. O jeho mafiánskych väzbách, o všelijakých, povedal, že dokonca povie alebo ukáže letenku, ktorú zaplatila v podstate Kolárova firma, kde Piťo a táto partia išla na Kubu, že oni to platili. Nie, že sa náhodou stretli. Kočner vie všetko o všetkých. Kolár, nech pre Boha má trocha súdnosti a nech on nikomu nedáva nálepky kamarátov z mafiánov, lebo to je ten posledný človek, ktorý môže hovoriť o súdnosti a to je ten posledný človek, ktorý môže hovoriť o tom, že kto s kým bol aký kamarát. Akože je to absolútne trapné, keď si to neuvedomuje. A inak bohovsky ma pobavili niektoré také reakcie, že no dobré, ale však Kolár, keď robil tie veci, ešte nebol v politike. A čo vtedy mohol byť prasa? To bolo akože pred politikou, mohol byť absolútne hovado a už keď je v politike, tak už si musí dávať pozor a všetko je zabudnuté. To je neskutočné. Dobre, ešte raz. To, čo sa robí, čo robí Denník N a podobné záležitosti, je totálne za čiarou a celý táto vlna, ktorá sa dneska robí, je absolútne tendenčná, podlá a špinavá a absolútne jednostranná. Keď budú teraz nejaké chytroliny kecať, že v podstate nejak, nedaj Boh, obhajujem smer, vôbec nie. Mne ide o inú vec. Mne ide o to, že sa tu dávajú absolútne falošné mediálne skratky, ktoré sú totálne nepravdivé a ja odmietam byť manipulovaný. Ja nechcem vyzerať ako tupý volič, ktorý je povrchný a nevidí kontext a nevidí niektoré veci. Čiže hrá sa veľmi špinavá hra, ktorej cieľom je urobiť absolútne skratky. Neznášam také tie hlúposti, že mafia bola veľmi blízko pri premiérovi, no tak si povedzme, aká je pravda. Áno, Troškovania asi nemala kvalifikáciu, nikdy nemala byť na úrade vlády, ale všetky kontakty s Vadalom prerušila, keď si zobral Talianku ako ohrnutá ženská, to je akože totálne. Nikdy žiaden deal potom, keď sa rozišli, nemali spolu. A v podstate tá väzba, že niekedy pred x rokmi, troma, štyroma, než nastúpila na úrad vlády, sa s ním poznala, to nemá žiadnu súvislosť. Ďalšia vec. Kedy sa už dozvieme obsah toho telefonátu s Vadalom? To som fakt zvedavý. Veľkohubo sa niečo povedalo a skutek utek. Jednoducho, povie sa absolútna lož, nedokázaná lož a potom sa na tom vystáva príbeh. Toto je spôsob, akým neskutočne podlo manipulujú niektoré médiá. Ja sa odmietam nechať takto manipulovať a môžete si robiť nálepky, koľko chcete. Jednoducho, to vôbec nie je o sympatii k nejakej strane, ale o tom, že neznášam pokrytectvo. Absolútne podle pokrytectvo. No a keď už hovoríme o tých pokrytectvách, častokrát ste ma mnohí kritizovali, že som nejaký akože voči Čaputovej, že mám nedaj Bože na ňu slabosť, alebo že teda ju nekritizujem a tak. A ja som povedal vždy, dám jej 100 dní, ale ako náhle urobí nejaké fópa, tak to kľudne poviem. A teraz to fópa urobila. Áno, ten dlhý prejav vyzeral byť akože fajn, ale skutočne je neskutočné, že ako právnička nepovedala jediné slovo proti hrubému porušovaniu procesných pravidiel a vôbec zákona, keď sa vynáša zo spisu, selektívne. To ani náznak v tomto nebol. Inak ona ako
človek, ktorý nie je vôbec v tomto procese zainteresovaný, nemá ani právo vedieť obsah tohto. Ak to vie, tak je to protiprávne. A samozrejme nemôže vstupovať do vyšetrovania. A druhá vec, ignorovala prezumpciu neviny a povedala niečo, akože mala by odísť alebo niečo podobné. Toto sú ťažké veci za čiarou. Ale čo je úplne, úplne že naj. 48 hodín po tomto prejave menovala akéhosi Michala Kovača mladšieho veľvyslancom v Spojených arabských emirátoch. Absolútne neslýchané. Takže niekto, kto si možno dopisuje SMS-kami, je absolútne KO, má odísť. Pritom nevieme, čo si písali, ako si písali. Ale hlavný pobočník, hlavný komplic Kočnera dostane ako ocenenie schopnosť alebo poctu zastupovať Slovenskú republiku. Neskutočné. Samozrejme je to absolútne cez čiaru, aj čo sa týka Lajčaka, ale o Lajčakovi sme už dávno nemali akože žiadne ilúzie. Ale toto je esenciálne pokrytectvo. To je niečo tak neslýchané. Povedzme si ešte niečo o tomto Kováčovi. Tak Kováč bol absolútne nekompetentný a bol to podvodník a zločinec, ktorý ešte raz, dobre počúvajte, nikdy nebol oslobodený. Na Mníchovskom súde, kde bol a kde vďaka milosti svojho otca teda tento podvodník mohol fungovať, skončilo to tak, že kaucia, ktorú mal vyššie, tuším, 2 miliónov šilingov, prepadla a uhralo sa to tak rôznymi diplomatickými týmito, aby nešiel sedieť a ani, aby nebol odsúdený na nejaký podmienečný, nepodmienečný trestný čin, ale vlastne v tichosti sa urobilo, že prepadnutie kaucie bolo ako keby trest za ten podvod, ktorého bol veľmi úzkým spolupracovníkom alebo veľmi úzko spolupracoval na 40 miliónovom podvode s Kočnerom. Tento človek, ktorý by v živote nemal byť v štátnej službe, mal diplomatický pas a za tých 25 rokov bolo ho 2 alebo 3 krát počuť, vždycky len ako totálny škandál. Zaplietol sa, jednak genetika nepustí, zaplietol sa do ťažkého podvodu s nejakým totálnym megapodvodníkom, nejakým tchajvanským Kočnerom a potom ho museli potichu ako obchodného radcu stiahovať. To je prvá vec, kedy ako zarezonoval a potom tuším ešte raz, ešte bol niekde v Indii. Bolo nekonečne trápne, že vtedy mal 1 600 000 v korunách a svojho otca Šupáka nevedel podporiť, lebo chudáčik, diplomatické platy, keď sú v zahraničí, sú fakt veľmi dobré, ale ukázal sa ako skutočný charakter, že ani otca, ktorý ho vytiahol, tak nevedel podporiť. Jednoducho, toto, čo sa stalo, je mi absolútne blívnosť toho. Je totálne neskutočné, to je nad akúkoľvek súdnosť, ako to fakt teflónový ksicht, nechutné. Tento človek bol prijatý Kukanom do diplomatického zboru ako karierny diplomát s odôvodnením, že štát ho má odškodniť. Pre Boha za čo? Za čo majú odškodniť podvodníka, ktorý sa snažil spáchať jeden mega podvod? Len preto, že ako vtedy im Kovač išiel na ruku? Však to je neskutočné. To je absolútne neskutočné. Dobre. Je to fakt nechutné, ako som strašne znechutený z tohto a som zvedavý, aké sú vaše názory. Ešte raz vás pozývam k relácii, ktorú sme nahrali a tuším v pondelok, v útorok o 8 ráno ju pustíme s Štefanom Harabinom. Je to špeciál dialogický alebo diskutérsky, teda polemika dvoch ľudí alebo dialógy, diskusie, polemiky, veci verejné. Už teraz je strašne veľa reakcií, ľudia to očakávajú, tak verím, že to bude mať zaujímavý úspech a zaujímavú rezonanciu. Zatiaľ sa s vami lúčim, samozrejme potom niekedy, možno koncom mesiaca robíme veci verejné, častokrát, teda otázky a odpovede, častokrát sa ma pýtate, že kedy budú tie analýzy programov, no budú vtedy, keď tie programy budú zverejnené, ja ich prejdem a budem ich komentovať. Vážne uvažujem aj o tých troch špeciáloch, čo sa týka osobností. Už mám aj predstavu o tom, ako to urobiť, takže pokračujeme ďalej. Ak vás to zaujalo, píšte, som zvedavý, zdieľajte, dávajte lajky a samozrejme, ak uznáte za vhodné, podporte nás, budem veľmi vďačný. Dovidenia, do počutia.